Tak priateľe, ja sme tu späť. Zdravstvo Hanula, moje meno je Vladimír Blhočen, máme tu exkluzívneho hostia, jeden z najobľúbenejších, možno aj najkontroverznejších, ale hlavne veľký sympatiák, Pirát Krištofič. Ahojte, ahojte. Tak, Samko, samozrejme, ako býva zvykom v našej relácii v klietke, začneme tvojou kariérou. Kedy si začal tak inklinovať k bojovým športom? Môžeš kľudne aj o tom futbale. Asi to bolo niekedy okolo 18 rokov, keď som sa začal venovať thaiboxu. A bol to v Hanumane ešte starom. Tak to bol asi prvý krok. Prvý kontakt so športom bojovým ako takým, kde boli pravidlá a tak, no. A futbal si myslel asi to, čo sme chodili, že, s chalami? Hej! Po Slovensku. No, tak to bola zábava, to bola sranda adrenalinová. Ale tak to je už tak za mnou. Jasne, ty si ale veľmi dobrý aj hokejista, hokejbalista. Videl som, že aké úspechy tam boli. Aspoň v tých ešte časoch, keď som ťa sledoval, keď asi dosť málo ľudí ťa nesledovalo ešte. Hej, tak vtedy, niekedy, ešte som sa nevenoval tomu MMA takto na full time, tak vtedy som ešte hrával hokejbal. No a teraz už na to menej času, už toto nedáš dva športy robiť vrcholovo, tak som si vybral to MMA a som pri ňom. No a v hokejbal, hej, boli nejaké tam víťazstva, šampióni sme boli a takto, no. A nebola to zase extraliga, boli to nejaké tie okresné súťaže a tak. Neskôr také rekreačné, ale bral si to vážne. Akože no, nebolo rekreačné, tam kopec chalanov z extraligy hrávalo v týchto ligách, aj v finále a takto, tam polka mužstva bola aj u supera, vždy extraliga aj u nás. Takže hokejisti chodili veľa, keď skončila príprava, to tak vychádzalo im, že ešte hokejbal potiahli, takže tie play-off, takže akože úroveň to malo, len to nebola úplne tá extra liga, no. Ale aj tie nižšie súťaže, akurát, že Senecká bol mala taký podtek, že akože druhá po extra lige, druhá najlepšia súťaž, takže. Prejdeme k fightingu, aké boli tvoje začiatky? Kedy si zistil, že ten fighting ti naozaj ide, kedy prišli prvé zápasy, ako sa cítil na tých prvých tréningov? Keď som zistil, že mi to ide, vieš čo, neviem, keď som zistil, kedy mi to ide, ja som to robil, pretože ma to začalo baviť, vieš. No a potom, keď išli tie boji, tie víťazstva v tom MMA jedno za druhým, však som mal 9-0, až to išlo po 9-0, tak neviem, tak to tak už samé išlo, že, vieš, hokejbalom tam sa nedalo zarobiť. A tu som začal zarábať nejaké tie peniaze, tak to bolo také, že proste budem sa venovať aj tomu, že čo ma baví a čím sa vidím, že sa dá niečo zarobiť. Nebolo to nikdy také, že by som nejak na tom dal čisto z toho žiť. Ako teraz sa už dá, ale dlho to nebolo tak. Tak a už tam boli aj tie peniaze, aj to, tak už tú váhu k tomu prikladaš väčšiu potom, keď máš z toho aj spätnú väzbu nejakú, vieš. Ja o to skočím, ja si sama pamätám ešte zo Slam ligy, ešte keď to organizoval Kocian, keď manažoval Lofu. A jak som aj viackrát sa vyjadril, že na tých amatérskych ligách, že málo kedy ma niekto zaujíma, ale vtedy ťa Roman veľmi tlačil, že s Piratom niečo bude, stále ťa chcel pušovať a asi sa ti tam akože aj darilo všetko, odtedy proste som sledoval samovú kariéru a to vlastne to už je fakt dlhá doba, keď ty rozmýšľam. Áno, tak tam na tej Slam lige sa mi darilo. No, to boli vlastne tie prvé zápasy vtedy, alebo mal si už predtým niečo? Tak na Slam lige som začínal, bolo tam ešte nejaká amatérska pyramída, ktorú som vyhral v Trnave. Aha. A tam som získal nejaký opasok a vtedy som ešte v ťažkej váhe začínal. Ja si ťa pamätám prvom zápase, asi čo videl naživo, to bolo s Maťkom Sudorom, veľmi ťažký zápas, to si mal tedy možno na 3-0 upravil, alebo tak na 3-0, na 3-0 tuším. Profi skôr na 3-0. Hej, ja som sa potom pýtal, že aký bol tvoj, ty si mal potom s Vašičkom, že ale no, Maťo Sudor to bolo také, to bolo dve kola maskinica a v treťom viem, že si ho tam potom hodil na zem a si to pekne podržal. No, ja som vlastne jeho takedown otočil tak, že som skončil na ňom. V tom druhom kole, tak to bolo strašné, to bolo 10 minút, sme ešte 2x5, ale to bola hrôza, to keď si spomeniem na to aj vtedy. Vtedy aj to, možno, že tá kondička nebola až taká, jak teraz, ale aj to, také, vieš, začiatky, že sme neboli vybuchaní, asi ani on, ja tiež ne, taký sa skúsenosť, že sme do toho našlapli od začiatku a snažil sa, ale tak nemá šancu podržať 10 minút, takže, ale bola to mastenica, že furt sme robili a fakt na ten zápas rád spomínam, lebo to mi sialo na dno síla, pamätám, že ešte po zápase tam som trošku zo seba dostával veci von, všetko to takže v sprche, takže to bolo ťažké, no, pretože bol som po zápase šťastný, ale fakt som trpel ešte fakt pol hodín som trpel po zápase, kým sa telo dalo dokopy. Potom si mal šialený príbeh s Tomášom Vašičkom. To bola naozaj senzácia. To je, ako toto, kto nepočul, tak toto je presne teraz tá chvíľa, kedy to príde. Čo sa tam vlastne dialo? Tuším, že to bolo v Trenčine na gala.
Ešte to bolo v Trenčine na gala, vtedy sme mali, vtedy som mali z 9-3, lebo ja som chodil vtedy ešte 8-4 samozrejme, ale bolo, tam bolo v deň váženia, v deň zápasu váženie, čiže som tam mal nejakého čečenského supera mať z Rakúska, tak som došiel samozrejme na váženie, navážil som, hovorí mi, že super bude meškať. O 20 minút my sme potom nás poslali, že na ESA, tak, čo tam malo občerstvenie, že keď dojde, tak ťa zavoláme, že jasné, OK, tak som išiel. A za 20 minút dobehol, že trošku nepríjemné spraviť, že poď dole, tak sme zišli dole a namiesto neho došiel ten nejaký Poliak. Oni ani nepovedali, že poslali nejakú náhradu. A bol tam nejaký Poliak a ten navážil 86 kg a tak hovorím, dobre, však keď ideme, tak budeme zápasiť s ním, však už keď som tu a navážené mám, on mal ešte váhu menej dosť, takže hovorím, že nebudem teraz vymýšľať, že poďme do toho. Tak sme tu dohodli, že sa ide. No ale na večer, keď sme prišli na... Keď ťa uvidel? No asi ja neviem, že možno, že som sa mu zdal veľký, lebo... Asi som sa mu zdal veľký, lebo som bol väčší od neho. No a večer, ale na... Keď už bolo to školenie, preškolenie, že čo, ako, že čo zápasov robiť, nerobiť, hej, tak zrazu ja som tam pozeral som, že super, a som tam furt nemal. No a nakoniec došiel Vlado za mňa, že to organizoval, že nedošiel tvoj super, ale že ani Vašičkovi, toto isté stalo, že nedošiel super, že, takže či nezoberiem zápas s ním. Vlado Lendvaj z Laugarice. Áno, áno, Vlado Lendvaj, no tak hovorím, že však zoberiem, ale nech sa dajú nejaké koruny navyše, tak on jasné, že dáme. A ja hneď, že super, také peniaze, takže som dostal, že dáme ti 600 eur teda za zápas. Už čuješ, vieš tedy, že 600 eur, že to sa budem bíjať s tvojou babkou za to. To máš aj teraz, nie? Hlavný zápas s týmto, s Pukačom 600, či ak? No, len o pár nul ešte dozadu. Ne, tak je to o niečo viac, jak 600, ale... Tak vtedy už to bolo pre mňa, že hovorím, že budem sa byť s hocikým, tak idem do toho. No a bolo to paradox, že on tak dlho váhal, že či to zoberie alebo nie. Potom som počul, že on vlastne s Maťom Sudorom dosť trénovali, to bolo asi 2 alebo 3 týždne predtým, čo som ho porazil. Takže on bol z toho hotový, že ja som porazil Martina. Takže z jeho tábora som to k nám potom dostal, že on nechcel ten zápas. A nakoniec sa to prikývol. Tak sa to spieklo a mali sme zápas na spolu. No ale chceme počuť, ako to dopadlo. No dopadlo to technické KO v prvom kole, no. A takže mal si šialený deň, ale... Ale super, vieš, malo to však strašnú odozvu to malo vtedy, na to, že to nebolo ešte tak populárne to MMA, že to nesledovalo toľko ľudí, už aj tak vtedy to malo akože odozvu. Ja sa pamätám, ja som to robil v škole, keď som... sedel v kancli a som ti písal, ja som nechcel veriť, vtedy to bolo 3 roky dozadu a že čo toto je, lebo tam som nemohol presne vtedy ísť, nitre som bol. A tí, čo sledujú MMA, čo sledovali to MMA, tak presne takéto reakcie, no. Že to nemyslíš vážne, ty si, a ešte predtým, že ty si zobral zápas s Vašičkom, že si sa zbláznil, a že čo vám kúrieš, ak už som tu, navážil som, a čo teraz, zišiel som sem nadarmo do Trenčia, že mám ísť domov, a bez koruny, víš, že by som nič nemal zaplatené. Na benzín ani. No, tak hovorím, ja tuším, na benzín by nám dal, keď za to, že sme došiel, to bolo vlastne nebola naša chyba, že by nebol jasne, zápas. Jasne. A hoviem, 600 eur potom, víš. Zobudil sa židák vo mne a už sa išlo na to. To inak ja si všímam, tak tí fajteri sú všetci takí, že ľubia peniaze a to je taká škola, aj Attila vek, že to je moja škola, že on musí, Tomáš Dejak si vie vypýtať, hej, to na benzín nemám, sme tak trošku požalujem na Tomáša Dejaka, sme ešte z Ostravy a od Ondra si pýtal tohto, nie od Ondra, od Pálanej Rudu, že tu mi daj na benzín a dobre, tu dáš chlapcov, vozil si fajterov a nadiaľ niečo známku, čo? Akú diaľničnú veď má? Ja nemám diaľničnú, som si musel kúpiť, tak mu ešte dal peniaze, tam máš samozrejme mal diaľničnú. Hoď to musíš vyjednávať to takto.